Čaute, som Ivy, vítam vás z nového videa. Dneska budeme točiť, ako si vyrobiť takéto rúže. Počkajte, hneď vám ich ukážem. Takéto rúže. Ako si vyrobiť. Tešte sa, kúkajte do konca, dajte like, odber, zvonček. Nech vám neunikne žiadne nové video. A ak ste tým pádom nevideli ešte video také, kde som si vyrobila svoj vlastný kryt, tak určite si ho pozrite. Máte ho dole v karte. No a tešte sa a kúkajte do konca. Takže prvé. Zafarbenú už vodu máme. Zafarbovala som ju už. A teraz budeme potrebovať tampóny. Tak dobre vidíte. Musím ich sem namočiť. Veľa tampónov tam musím namočiť. No a teraz to musím vyberať. Takto. Ak vidíte, tak to aj kvapká. Ale to nie je nič zlé. Musím toto robiť. No, za chvíľu by som to mala mať. Za chvíľočku. Vidíte, už sa to robí tak. Ten kruh sa tam robí už taký, že ho za chvíľu nebude vidno. Teraz by som si mala zobrať ešte ďalšie tampóniky. Koľko to? A vidíte, ak dobre, že sú farbné. No. Teraz to sem dám. Ešte to dokončím. Tak. Teraz si vylejem túto vodu. Takto. Chvíľočku to necháme. Ja si idem pre servítku, poupratujem tu a potom sa vám ozvem. Takže ja to už mám. Poupratovala som si tu. A tu mám takúto vodu, ale ja to budem musieť robiť nad týmto, takže som si to tu nechala. 3, 4. Dobre vidíte. A teraz tu mám takúto peknú rúžičku. No a to je všetko. To by bolo dneska pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste si to kúkali do konca. Čau. Ahojte.